Neli. Tak čo? Bavíte sa, bavíte. Dietko, počkajte, už ste tu? No, no. Á, s tým Adamkom tak čas letí, že? No, veru, a nielen čas, ale aj ja dnes lietam, ako keby som mal vrtulu. Tak, Adamko. No. Roznerka. Áno. Roznerka ma poverila, aby som mladým zohnal špeciálny svadobný dar. Aha. Inge. Ukážte. Tu je. No. Tak to sú príjemné povinnosti. No to sú, to sú, to sú. A ja mám na tej svadbe rôzne dôležité funkcie. Bez mňa by si nevedeli rady. To naozaj? No, no. Počkaj, babulka, ešte toto ti takto dá, keď behnete. Ideme, ideme, ideme. A čo? Mohla by som si to... Potrebujete to? No, nepotrebujem, pokojne, pokojne si to nechaj. No, prečítaj si, prelistuj, ak ťa to zaujíma. Ďakujem. Ja som to už prelúskal. Dobre. Tak, Inge, pá. Adamko, ideme, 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 ideme. Ahojte. Dovidenia.